Tak vítajte u nás. Tu máme vchodové dvere. Tu je kúpeľňa. Váňa. Záchod. Tu je prvá izba. To je zatiaľ ako také skladisko, nakoľko nemáme kam dávať veci. Ale keď niekto dojde, tak tu aj spí. Napríklad Furkan tu spáva, keď robí nočné a ide na dennú. Tu má helikoptéry. Máme moja žehlička. Tu má ešte lietadlá. Tu je stávaná skriňa za dverami. Tu máme dve také miestnosti. Jedna je akože kotolňa. Toto. Tu máme aj vysávač schovaný. Máme kotol na horúcu vodu. Tu máme také niečo ako špajzu, alebo ja by som to povedala taký odkladací priestor. Nie špajzu, neviem, jak sa to povie. Tu je naša izba. Tu máme ďalšiu kúpeľňu. Tiež s veckom. Táto je najviac používaná. Tu vlastne zasprchujeme. Tu máme posteľ. Sofinka posteľ. Aj s kolotočom. Tu má prebaľovací pultík. Tu má skrinku s vecami. Tu je vlastne tiež stávaná skriňa. Takto vidíš chodbu. Tu je obývačka. Tu má Sofii hrací kútik. Hojdačka. Počítanie. Tu sú také anglické básničky. Tu má taký madrac na hranie. Hračky. Tu máme obývaciu časť. Sedačka. Telka. Druhá sedačka, tam je vlastne kuchyňa spojená s obývačkou. Tu máme rodinné fotky, tu je Furkanová rodina. Tu je naša rodinka. Tu ste vy. Ešte maminu si tam chcem dať, len musím kúpiť fotorámik na ňu, na jej fotku. Tu je Sofie. Pozerá telku. Povedz ahoj, detko. Ahoj, babina. No, povedz. No, povedz. Usmej sa na nich, usmej, no. Usmej sa na nich trošička. Usmej. No.
Ahoj. Ahoj. No tak. Tu máme jedalenský stôl. Tu máme karty, čo sme dostali pre Sofiu, aj nejaké vianočné sú tam k narodeninám. Tu mám kyticu, čo som dostala na Valentína s takouto mega veľkou pohľadnicou. No a tu je kuchyňa. Tu je normálne, že v kuchyni je práčka, takže sa nečudujte, lebo v kúpeľni tam vôbec nie sú zavedené elektrické zásuvky, tam akože ani není, že keď si chceš fenovať vlasy alebo tak nejak. Takže všetko sa robí vonku, tam vôbec není elektrina. Tu máme ladničku, tu máme také poznámky, tu mám tiež vašu fotku, aby ste sa na mňa pozerali, keď varím. No, tak toto vyzerá z tohto pohľadu z kuchyne. Na zdravičko. No, tam máme balkón. Tam. Máme dosť veľký byt na to, že aké sú tu byty, lebo tu celkovo tu bývajú veľmi maličké byty, hlavne kuchyne. No a tu je vlastne chodba, odkiaľ sme došli. No, ešte vám natočím Sofinku trošku. No, Sofí. Usmej sa, tak, ahoj. Ahoj. No, tak. Šikulka. Šikulka, že jo? Tak sa na nich pousmievaj poriadne. Tak, jazyk vyplas. Kuk. Kukuk. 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 No. Ešte vám dám takto, aby ste videli, aká je veľká už. Ty smejo mali. No, tak to je všetko. Pozdravujeme vás. Posielame pustinky, že Sofí? Tak to zakývame. Ahoj. Ahoj všetci. Ľúbkame vás. No, tak musíš povedať. Babine a dedovi.